Ahojte, vítajte u dnešného videa. A dneskejšie video budú retardované scénky. Retardované scénky, ktoré robíme za kamerou počas natáčania. Natáčania. Natáčania, to je jedno. Tak, gramatika. Nevšímajte si toho. OK, ináč toto je vzácny pečopak, sme to do toho nedali, lebo sme ho práve našli. Úplne úžasný. OK, takže rovno môžeme ísť na to. Počkaj, ešte nenatáčajme. Tak, konečne stojí. Tak to ti vrátim. Presne, ty idiot! Tududu. Tududududududu. Všetko zhodila. Ja som letadlo. Ja som vtáček. Ideme viacej trískať. To tak zničíme. OK, takže toto už je koniec videa. Majte sa pekne a